Brandon, nevyskúšaš najprv Rivenov šperhák? Nie, vyhodím tú vec do povetria. Decká, vybojujte mi trochu času. Tak poďme na nich. Premeňme sa na víly. Aj ty si víla? Áno, som. Čo máme v pláne, to sa stane. Hlavné je, že kríla máme, nikto netuší, čo je náš tým. Správna banda, to je Binks. Binks. Binks, čo máme v pláne, to sa stane. Hlavné je, že kríla máme, nikto netuší, čo je náš tým. Tomáš! Ako si to nefunguje? V tom prípade ich budem musieť osvietiť. Zavrite si oči! Dobrá práca, Stella. Kryte sa! Áno, skvelé! Pozor, prichádzajú ďalší! Poďme, tadiaľto! Rýchlo, zavrite bránu! Nevzdávaj to, Sky! Stále sa snažia preniknúť! Ustúpte! Čo to robíš? Je to čarovné lepidlo. Brandon, pozor! Ponáhľaj sa, Leila. Super, Leila. Urobila si to ako pravý špecialista. Ďakujem. Dobre, poďme. Lepidlo ich nezdrží na veky.